z oboch brehov rieky Moravy. Zavítali na podujatie s rovnakým názvom v poslednú augustovú nedeľu do amfiteátra v Holíči milovníci ľudových pesničiek. Už 14. ročník tohto medzinárodného festivalu dýchových hudieb opäť pripravila domáca Májovanka s finančnou podporou mesta Holíč. Nerušenú zábavu, príjemnú pohodu i pekné hudobné zážitky poprial návštevníkom v úvodnom príhovore zástupca primátora Rastislav Caletka. Program otvorilo vystúpenie Májovanky. Zahrala a zaspievala niekoľko známych pesničiek, ale predstavila aj 5 nových, ktoré mali svoju premiéru a ktoré poslucháči počuli vôbec po prvý raz. Takmer 5-hodinovom programe sa predstavilo 5 dýchových hudieb zo Slovenska i spoza rieky Moravy. Na pódium ich postupne pozval Ľudomil Kuba, ktorý podujatím ako každoročne sprevádzal od moderátorského mikrofónu. Po Májovanke dal slovo muzikantom z Jižních Čech, Maguranke z Kanianky a Frištátskej Javořine. Prehliadke dýchových hudieb z oboch brehu Moravy už neodmysliteľne patrí Franta Uher z Lanžhota. Populárna osobnosť, známa aj z televíznych obrazoviek či rozhlasu, prišla opäť pobaviť svojím typickým humorom. Rovnako tradičnou súčasťou festivalu bolo aj žrebovanie tomboly s množstvom vecných cien. Záver programu patril vystúpeniu dýchovej hudby Žadoviaci so solistami Olgou Baričičovou, Lenkou Královou, Miroslavom Sulkom a Štepánom Machalom. Na tohtoročné podujatie zavítalo takmer 700 platiacich návštevníkov. Organizátori veria, že pri ďalšom stretnutí ich budú môcť privítať ešte viac. Májovanka už teraz pozýva na budúcoročný festival z oboch brehu Moravy, na ktorom spolu s jej priaznivcami i milovníkmi dýchovej hudby oslávi okrúhle 40.